Preukaz totožnosti, prosím. Hej, stoj! Rýchlo! Vypni kostrel, aby sme ukradli toho raptora. Jo, však už jo. Výzva, idú po Dajte toho dinosaura do výbehu. A teraz toho... Počuješ, na čo je krásny? Tvoj celát. Jeff, poď mu dať jednu. Čo sa stalo vám? No, Raptor, oni vážne museli... Čo sa stalo? Idem to vyriešiť. Ďalšia ranná šichta. Však. Áno. Za to, že sme to prežili, vám kúpim donaty! Park pošpinil meno uľahčená. Čo teraz? No predsa zabijeme všetkých, čo o tom vedia. Zavoláme tichého zabijaka, nech ich zabije. Čo sa do keľu stalo? Pohni kostrov! Už idem! What? V pohode, pane? Áno. Nepotrebujete doktora? Nie. Psi našli pachateľa. Pôjdeme tam, keď sa zotmí. Pôjdete aj vy. Keď nemôžem blbých ľudí dokopať k tomu, aby som ovládol svet, tak si ho ovládnem kľudne aj sám. Začína fáza B. Pripravte mi lietadlo a vypustite dinosaurov. Ha, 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 ha.